Zdravím vás pri prvej takej informačke. Od tejto doby budem natáčať s Lukášom. Predstav sa. Čaute ľudia. Ťa nevidno. Nesmej sa, ale ešte podák. A to je lepšie. Takže on chce natáčať. Jaké hry chceš natáčať? Minecraft. Pozri sa na kameru. Tam sú ľudia. Minecraft a... No vlastne s tebou... Ty budeš sám natáčať hľúka, toto ne? Hej. Ale Avatara, keby si kúpil, mohli by sme spolu. A za to, že prvýkrát Lukáš prišiel, tak som vymyslel pre ňo prekvapenia. Si dáme. Vymyslel prekvapenie? Hej, ti to darujem. A ne, nedám ti to. A si to otvoríme a dáme to bod na zub. Ešte nám dá čo o sebe povedz. Nikto ťa nepozná. Takže ešte niečo. My sme spolužiaci. On nie je môj spolužiak, on je môj bývalý spolužiak. To je jeho dáček, a ostatné sú moje. My sme spolužiaci a chodíme do 5. triedy a to je také blbé. A o čom by som ešte chcel hovoriť, že on ešte nemá kanál. Máš kanál? Nemám. A dneska si ho ide vytvoriť. Dneska? Nie dneska, Dneska si ho vytvoriť. Dneska! Dobre. A dám ho do popisku videa. A ešte dneska taká, že dneska sa máte tešiť, bude taký challenge. Takže ruka hore, kto má rád challenge. No nie, sa pogrčame. Bude Oreo challenge. Dobre, natáčame len minútu. Bude to asi také 3-minútové video, lebo nemáme čo tu veľa hovoriť. A ešte pochvál sa, akú máš peknú sedačku, stoličku, či neviem jak to. Áno, stoličku, no, ktorú má aj Gogo. Hej, a ja si ju idem kúpiť, ja chcem oranžovú. Aj nie som kopírák. Alebo asi kúpim žltú, je žltá? A neviem. Dobre, tak si to pozrieme. Odteraz budú s týmto tu videá. Takže, a ešte čo sa týka starších videí, staré vám hovorím, že už nevychádzajú videá tak častejšie. No a tie... Lebo predtým som každý druhý deň natáčal a teraz dá za mesiac jedno video. Určite to video zverejníme, dá o rok, 2, 3. Nie, ale však už fakt natočíme videa veľa. No a odteraz vlastne budeme natáčať aj hry. Hej, každý boží deň. Nikdy. A už čo ešte tak, už natáčame 3 minúty, takže ak sa vám páčilo video s Lukášom, tak hoďte like. Budem rád, keď si nám napíšete nejaké komentáre, čo si o hentom tu myslíte. A nezabudnite dať odber, ktorý mňa vidia prvýkrát. A ste si všimli ešte pozornejší diváci, že nenatáčam doma. Nenatáčam doma, ale natáčam vonku a je tu lepšie, takže vaša.